Prebudíš sa a chceš okamžite zaspať. Nie preto, že by si bol unavený od práce alebo nevyspatý, ale preto, že v tvojom vnútri niečo krváca. Čo to je? Prečo sa cítiš tak prázdny, tak vyčerpaný, aj keď si nemal žiadny fyzický nápor? Niečo, čo nie je vidieť. Niečo, čo nepočuješ, ale niečo, čo sa ti šíri celým telom, ťa ťahá späť do postele. Cítiš, že by si mal vstať, ísť von, žiť život, pracovať, stretávať sa s ľuďmi. Ale nie. Tvoje telo len volá po tichu, po zastavení, po úniku od všetkého, čo ti vyčerpáva dušu. Ako by niečo v tebe už nechcelo pokračovať. Možno sa snažíš niečo navonok vykonať, ale vnútri je to ako zima, ako hmla, ktorá ti zabraňuje pohnúť sa. Tento pocit sa často stáva tichým sprievodcom, ktorý si väčšina z nás nevšimne. Pripisujeme to únave, stresu alebo nadmernej námahe. Ale Carl Jung hovorí, že to môže byť oveľa hlbšie. Tento pocit je výsledkom toho, že sa tvoja duša už dlhšie nevyjadruje. A keď duša nehovorí, telo začne šepkať. A raz začne kričať. Neviditeľné dôsledky, tieň, ktorý nás ťahá. Dlhé roky si možno nosil masky. Možno si bol úspešný profesionál, ktorý sa nikdy nevzdal. Možno si bol dokonalý rodič, manžel alebo priateľ. Ale čo s tým všetkým, keď sa tieto masky začnú stávať príliš ťažké? Čo sa stane, keď sa už nedokážeš skryť za roli, ktoré si hral? Jung hovoril, že všetky tieto masky, ktoré nosíme, nás môžu ochrániť pred svetom. Ale zanechávajú v nás niečo, čo začína bolestivo chýbať. A keď tieto masky opadnú, prichádza tieň. Časť nás, ktorú sme potláčali, ktorú sme sa báli prijať. Možno to bola bolesť, ktorú sme nikdy neuznali. Možno to bola smútok, ktorý sme nikdy nevyjadrili. A teraz, v tejto prázdnote, ktorú cítiš, sa začínajú objavovať tieto potlačené časti. Môže sa to prejaviť ako únava, zmätok, alebo čo je ešte horšie ako pocit, že všetko, čo robíš, je zbytočné. Možno cítiš, že nemáš žiadny zmysel, že už ďalej nemáš silu niečo meniť. A v tomto tichu, kde sa začína ozývať tvoj tieň, sa schováva odpoveď, na ktorú si možno nikdy nebol pripravený. Nové vzťahy, staré rany, zrkadlo minulosti. Keď sa rozhodneš začať niečo nové, napríklad nový vzťah, často sa to stáva konfrontáciou so starými vzorcami. Možno v sebe nosíš myšlienky, ktoré ťa vedú k porovnávaniu nových ľudí s tými starými. Možno sa to neustále vracia k tomu, čo si zažil v minulosti. Bolesť, zrady, strach. A nezáleží na tom, aké nové príležitosti sa objavia, tie staré rany budú stále prítomné, kým sa ich nepozrieš priamo do očí. Jung hovoril, že tieto vzorce sa preberajú z minulosti a ak ich nepochopíme, začneme ich žiť znova, aj keď sa zdanlivo všetko mení. A tu je skrytý paradox. Môžeme sa pokúšať začať nanovo, ale pokiaľ neprejdeme týmto očistným procesom, staré rany nás budú držať na uzde. Možno sa teraz bojíš toho, čo v sebe nesieš. Možno sa bojíš, že nový vzťah bude opakovať staré chyby. Možno je to preto, že ešte neboli tieto rany zahojené. A práve v tomto tichu, ktoré si zrazu nechal otvorené, začínaš hľadať odpoveď. Možno sa pokúšaš zmeniť niečo vonkajšie, ale skutočná zmena začína vo vnútri. Pretože ak sa nezbavíš starých rán, nemôžeš prijať nový začiatok. Osamelosť a ticho. Cesta k sebe. Osamelosť nie je vždy nepriateľom. Možno sa osamelosti bojíš, ale čo ak práve v nej môžeš nájsť odpoveď? Ticho nie je vždy nepriateľ. Čo ak sa ticho stane tvojim spojencom? Jung veril, že pravá cesta k sebe prichádza vtedy, keď sa učíme byť sami so sebou. Nie ako obete, nie ako ľudia, ktorí sa vzdali, ale ako tí, ktorí sa rozhodli zastaviť a pozrieť sa na to, čo je vo vnútri. Keď sa prestaneš ponáhľať, keď sa prestaneš báť svojho ticha, zrazu začneš počuť hlas duše. A ten hlas ti hovorí, že nie je zlé byť osamelý. Nie je zlé mať chvíle ticha. Naopak, tieto chvíle môžu byť najväčším darom, ktorý si pre seba môžeš dať. Ticho je priestor, v ktorom sa rodí nový život. A to je miesto, kde sa všetko začína.
Keď prestaneme kričať, keď prestaneme hľadať vonkajšie potvrdenia, nájdeme pokoj, ktorý nám konečne dáva zmysel. Ticho nás neoddeľuje od sveta, ale naopak umožňuje nám sa k nemu znovu pripojiť, tentokrát autentickejšie. Psychologická rekonštrukcia, znovu zrodenie z prázdnoty. Čo sa stane, keď sa naozaj zastavíš? Keď si konečne dovolíš zastaviť ten nekonečný beh a pozrieš sa do zrkadla, čo uvidíš? Možno sa ti to bude zdať desivé. Možno sa budeš báť, že sa zrútiš, že sa ti život rozpadne na kúsky. Ale čo ak je to práve tento okamih, kedy sa môžeš znovu postaviť? Čo ak je to začiatok niečoho nového? Čo ak práve tento stav prázdna nie je koniec, ale skutočné znovuzrodenie? Jung hovoril, že skutočný proces individuácie začína vtedy, keď sa rozhodneme odhaliť svoju pravú podstatu. Nie tú, ktorú od nás očakáva spoločnosť, nie tú, ktorú sa snažíme byť pre druhých, ale tú, ktorou naozaj sme. Tento proces vyžaduje odvahu. Odvahu prijať aj to, čo sa nám nepáči. Odvahu vidieť svoje temné stránky, ktoré sme tak dlho ignorovali. Ale ak sa odhodláš, začneš vidieť, že všetky tieto časti teba, ktoré sa ti zdali ako slabosti, sú v skutočnosti kľúčom k tvojej sile. A v tomto znovuzrodení sa rodí nový život. A nie je to nový život bez problémov, bez bolesti. Naopak je to život, ktorý je oveľa bohatší a autentickejší, pretože už nie si tým, kým ťa ostatní chcú mať. Si tým, kým si vždy mal byť, s plnou akceptáciou svojich nedokonalostí a silných stránok. Túžba ležať je vlastne túžbou žiť. Možno si sa nikdy nezamyslel nad tým, čo znamená tvoje túžba ležať celý deň. Možno si myslel, že je to slabosť, apatia, lenivosť. Ale čo, ak je to niečo oveľa hlbšie? Čo, ak je to volanie tvojej duše, ktorá sa už unavila z toho, že sa stále musí prispôsobovať, že sa stále musí pretvarovať? Čo, ak je to jej spôsob, ako ti povedať, zastav sa, urob si prestávku, počúvaj ma, som tu. Ak sa zastavíš, ak si dovolíš ležať, počuť a byť ticho, možno zistíš, že v tejto chvíli sa ukrýva odpoveď na všetky tvoje otázky. Možno v tomto tichu nájdeš to, čo si celý čas hľadal. Pokoj, ktorý nie je výsledkom úspechu alebo naplnených očakávaní, ale výsledkom spoznania seba. A možno práve tento proces zastavenia, tejto vnútornej rekonštrukcie ťa privádza k tomu, čo naozaj potrebuješ. Jung často opakoval, že naše telo a duša nie sú proti sebe. Sú to dve časti tej istej bytosti. A keď sa začneš počúvať, keď sa prestaneš báť týchto tichých volaní, začneš objavovať cestu k tomu, kto naozaj si. A čo ak tá túžba ležať celý deň nie je len unavený únik? Možno je to práve návrat k sebe. Možno si to nikdy nevedel, ale táto túžba po pokoji nie je tvojim nepriateľom. Je to tvoj sprievodca, tvoj učiteľ. Volá ťa, aby si sa zastavil a pripojil sa k tomu, čo je v tebe živé. Možno je čas prestať bojovať a začať jednoducho byť. Pretože na konci tejto cesty, keď si dovolíš ležať, počúvať a vnímať, zistíš, že práve v tejto chvíli sa skrýva najväčšia možná sloboda. Synchronicita. Znamenia, ktoré nás vedú. Možno si v poslednej dobe začal vnímať zvláštne náhody, ktoré už nemôžeš považovať za obyčajné. Možno si všimol, že sa ti stále objavujú rovnaké čísla, že sa stretnutia opakujú, že si v určitých momentoch počuješ slová, ktoré ti akoby presne zodpovedali na tvoje myšlienky. Možno si sa zamyslel, či to nie je len náhoda. Ale čo ak to nie je náhoda? Carl Jung hovoril o synchronicitách, zmysluplných náhodách, ktoré nám ukazujú, že náš vnútorný svet je v spojení s vonkajším svetom. Keď si začínaš všímať tieto znamenia, začínaš sa napájať na niečo väčšie, na niečo, čo presahuje bežnú realitu. Tieto synchronicity môžu byť spôsobom, akým nám naše nevedomie ukazuje cestu, aj keď my sami ešte nevieme, kam ideme. A tu prichádza ďalší paradox. Na to, aby si našiel odpovede, nemusíš ísť len vpred. Mnohokrát sú odpovede ukryté v tých najzdanlivejších náhodách, ktoré sa vyskytujú, keď sa zastavíš, keď začneš vnímať.
Možno práve v týchto znameniach sa ukrýva odpoveď na otázky, ktoré si nikdy nevedel položiť, alebo na tie, ktoré si doteraz ignoroval. Možno zrazu začínaš chápať, že to, čo sa ti v minulosti zdalo ako náhody, sú v skutočnosti znamenia, ktoré ti duša posiela. Možno ti len chýbala schopnosť vnímať ich, keď si bol príliš zanepráznený životom, ktorý ťa tlačil dopredu. A teraz, keď sa konečne zastavíš, začínaš spoznávať skrytý poriadok vo svojom živote. Sny, jazyk nevedomia. Jung veril, že sny sú jazykom duše. Keď sa pozeráš na svoje sny, môžeš začať vnímať, že nie sú len náhodnými obrazmi zo spánku, ale majú hlboký význam. Možno si ich doteraz považoval za nezmysly, ktoré nemajú žiadnu hodnotu, ale čo ak práve v týchto obrazoch, ktoré sa ti zjavujú, sa skrýva odpoveď na tvoje hľadanie? Sny sú spôsobom, akým nám nevedomie hovorí. Sú symbolickými obrazmi, ktoré nám odhaľujú naše najhlbšie pravdy. Možno sa ti zdajú zmetené, možno nerozumieš, čo znamenajú, ale ak im začneš venovať pozornosť, začneš si uvedomovať, že sú mapou, ktorá ťa vedie k tomu, čo je v tebe. Možno si sníval o miestach, ktoré si nikdy nevidel, alebo o ľuďoch, ktorí sa už dávno stratili z tvojho života. A možno, len možno, je to signál, že sa tvoje podvedomie pokúša komunikovať s tebou. Jung povedal, že ak sa naučíme správne čítať naše sny, môžeme pochopiť hlboké procesy, ktoré sa odohrávajú v našom vnútri. Možno práve teraz zažívaš sny, ktoré sa zdajú zvláštne, chaotické, no ak sa naučíš vidieť za nimi symboly, začnú ti poskytovať odpovede na tvoje otázky. Tieto sny nie sú len náhodné obrazy. Sú to znamenia, ktoré ti pomôžu pochopiť, čo sa deje v tvojom živote. Tieň a persona. Masky, ktoré sme si vytvorili. V celom tomto procese, keď sa dostávaš hlbšie k sebe samému, prichádza čas na konfrontáciu s tým, čo Jung nazval tieňom. Tým, čo sme sa naučili potláčať, čo sme sa naučili skryť pred sebou a pred ostatnými. Možno si sa celý život snažil byť niekým, kým nie si, ideálnym partnerom, perfektným rodičom, úspešným pracovníkom. A tieto masky sa stali súčasťou teba. Ale čo ak tieto masky, ktoré si vytvoril, nie sú tým, kým si naozaj? Možno si na ne tak zvykol, že si zabudol, kým si naozaj bol predtým, než si sa stal tým, čo od teba svet očakával. Možno práve teraz, keď sa pozrieš na svoje masky, začínaš vidieť, že ťa už nezastávajú. Možno sú len nástrojom, ktorý ti už nefunguje. Jung hovoril, že každý z nás vytvára persónu, masku, ktorá nás chráni pred svetom, ale zároveň nás oddeľuje od našej skutočnej podstaty. A keď sa táto persona stane príliš silnou, začne nás ťahať do predtým nepoznaných temných kútov, ktoré si dávno potlačili. Tieto časti nás, ktoré sme odmietli prijať, sa začnú prejavovať cez naše pocity vyčerpania, frustrácie alebo cez túžbu len ležať a nič nerobiť. A teraz, keď sa prestaneš skrývať za touto maskou, môžeš konečne vidieť, čo je skutočne dôležité. Možno je to najväčšia výzva, ktorú teraz čelíš. Prijať ten tieň, ktorý ti ukáže, čo je skutočne tvoje a čo len predstieraš. Znovuzrodenie, pochopenie a prijatie. Keď sa pozrieš na svoju minulosť, možno si sa vždy snažil ujsť od toho, čo bolo. Možno si veril, že ak budeš dostatočne silný, dostaneš sa cez to všetko, že získaš kontrolu nad životom, ktorý sa zdá byť už rozbitý. A možno si sa aj báli, že sa nikdy nevyrovnáš so svojimi chybami, so všetkými tými rozhodnutiami, ktoré ťa priviedli k tomu, kde si teraz. Ale čo ak práve v tejto bolestnej tichej chvíli nájdeš svoju skutočnú silu? Jung hovoril, že naša skutočná sila nevychádza z toho, že sa vyhýbame našim temným stránkam, ale z toho, že ich začneme prijímať. Z toho, že sa pozeráme na seba taký, aký naozaj sme, so všetkými chybami, ktoré nás definujú. Keď začneš akceptovať svoje temné stránky, keď začneš prijať tie časti seba, ktoré si doteraz ignoroval, zrazu začínaš rásť. Možno si sa bál, že prijať svoju slabosť znamená, že sa staneš slabým, ale v skutočnosti je to presne opačne.
Keď príjmeš to, čo si na sebe nikdy nechcel vidieť, stávaš sa celistvým. A práve táto celistvosť ti dáva silu na nový začiatok. Možno je to práve teraz, keď si vyčerpaný, keď sa cítiš prázdny, že sa začínaš znovu formovať. Možno je to tá chvíľa, keď si pripomínaš, že znovuzrodenie neznamená, že sa zmeníš v niečo, čo nie si. Znamená to, že sa staneš viac tým, kým si vždy mal byť. A to zahrňa aj prijatie všetkých tých neúplností, ktoré sú súčasťou tvojej cesty. Ticho ako liek. Pauza, ktorá obnovuje. Mnohokrát sme si mysleli, že ak nebudeme neustále robiť, ak nebudeme neustále výkonní, stratíme niečo dôležité. Svet nás učí, že produktivita je kľúčom k úspechu. Zastavenie je považované za slabosť. Ale čo ak je práve zastavenie tým, čo nás môže uzdraviť? Jung veril, že v tichu sa rodí skutočná transformácia. Keď sa prestaneme snažiť kontrolovať každú minútu svojho života, keď prestaneme byť zaneprázdnení neustálou činnosťou, začíname vnímať to, čo je naozaj dôležité. Možno si nikdy nezažil úplné ticho. Možno si nikdy nedovolil naozaj vypnúť a len byť. Ale v tichu sa môže zrodiť tvoja skutočná sila. Možno sa tvoj najväčší strach skrýva v tom, že sa zastavíš a začneš sa pozerať na to, čo je v tebe. Ale práve v tomto zastavení, v tomto tichu sa môžeš začať spájať sám so sebou. Možno práve teraz je to najdôležitejší krok, ktorý môžeš urobiť, prestať sa naháňať a začať vnímať, čo sa skrýva v tom tichu, čo sa skrýva v tebe. Ticho ti umožní počuť to, čo si nikdy nepočul. Umožní ti pochopiť, kde si urobil chyby, ale aj to, kde môžeš nájsť pokoj. A práve v tomto tichu môžeš začať nájsť aj znovuzrodenie. Ticho nie je nepriateľ. Je to priestor, kde sa môžeš skutočne znovu narodiť. Cesta k celistvosti. Oslobodenie od ilúzií. Na konci tejto cesty nie je okamžitý cieľ. Je to cesta, na ktorej sa stále vyvíjame, stále učíme. Jung hovoril o individuácii, procese, pri ktorom sa človek stáva celistvým. A celistvosť nie je o dokonalosti. Je to o tom, aby sme sa naučili akceptovať všetky časti seba bez ohľadu na to, aké sa nám zdajú byť nežiaduce alebo bolestivé. Pravda o tebe je zložitejšia než len úspechy, ktoré si dosiahol, alebo masky, ktoré si nosil. Tvoje skutočné ja je zmesou všetkých tých častí, ktoré si možno nikdy neuznal. A táto celistvosť ti dáva slobodu. Slobodu byť tým, kým skutočne si, bez toho, aby si sa musel skrývať za ilúziami. Možno si sa už prestal snažiť byť niekým, kým nie si. Možno si prestal hľadať vonkajšie potvrdenie svojej hodnoty. Možno si sa konečne rozhodol, že už nechceš hrať hru, ktorú ti život dal. A možno práve teraz, keď si prestal bežať, začínaš chápať, že práve tento okamih je tým, na čo si čakal. Individuácia je proces, ktorý nikdy nekončí. Každý krok, ktorý urobíš, ti prináša viac seba, viac pravdy o tom, kým si. A aj keď tento proces nie je vždy jednoduchý, aj keď niekedy cítiš bolesť, je to práve tá bolesť, ktorá ťa formuje. A ako si začínaš uvedomovať, že celistvosť neznamená dokonalosť, ale akceptáciu, začneš rásť. A práve v tomto raste začína tvoja pravá sloboda. Návrat k sebe. Nový začiatok. Zrazu sa ti môže zdať, že všetko, čo si doteraz prežíval, bolo len prípravou na tento moment. Možno si čakal, že život bude o činnom, o dosiahnutí cieľov a úspechov, ale čo ak je to práve zastavenie, čo ti umožní získať to, čo ti naozaj patrí. Možno všetky tvoje predchádzajúce snahy, všetky tvoje bojovanie boli len spôsobom, ako sa skrývať pred tým, kým si naozaj. Jung veril, že najhlbšie prebudenie prichádza vtedy, keď prestaneme byť niekým, kým sme sa naučili byť pre svet a začneme byť tým, kým naozaj sme. A to nie je proces, ktorý sa dá dosiahnuť cez kontrolu alebo snahu o dokonalosť. Tento proces je o tom, že prestaneme klamať sami seba, prestaneme skrývať svoje nedokonalosti, svoje strachy, svoje túžby. K tomu, aby si našiel svoju pravdu, musíš sa pozrieť do najtemnejších kútov svojej duše a prijať ich ako svoju súčasť. A
A práve v tomto prijatí sa začína nový začiatok. Možno sa to nezačne veľkými a dramatickými zmenami, ale postupne, krok za krokom začneš cítiť, že sa znovu spájaš s tým, čo je v tebe najhlbšie. A to, čo teraz zažívaš, nemusí byť konečné, je to len ďalší krok na ceste. Tento nový začiatok je niečím, čo prichádza, keď prestaneš byť taký, akým si sa vždy snažil byť, a začneš byť tým, kým si vždy mal byť. Túžba ležať celý deň, túžba zastaviť sa, nie je len pasívnym únikom z reality. Je to návrat k tomu, čo je pre teba skutočne dôležité. Je to okamih, keď sa znovu spájaš so svojím skutočným ja. Možno si to nevidel predtým, ale teraz vidíš, že v tom tichu, v tej únave sa skrýva cesta. Možno práve teraz, keď sa zastavíš, sa začínaš opäť objavovať. Záver. Zastavenie ako cesta k životu. A tak keď sa znovu cítiš unavený, keď sa zrazu ocitneš v tom mieste, kde ťa nič nebaví a všetko ti pripadá bezvýznamné, nezabudni, že to nie je koniec. To je začiatok tvojej najhlbšej transformácie. Tvoj duševný hlad, tvoja túžba po tichu je volaním tvojej duše, aby si sa zastavil a vrátil sa k sebe. Možno sa to nezdá byť ako vzrušujúci začiatok. Možno si myslel, že zmena musí prísť vo veľkých krokoch, v dramatických obratiach. Ale v skutočnosti najhlbšia zmena prichádza práve v tých momentoch, keď sa rozhodneš prestať bojovať, prestať sa snažiť byť niekým iným. Keď sa rozhodneš byť v pokoji sám so sebou, s tým, čo je v tebe, s tvojimi ránami, s tvojimi túžbami, s tvojim tieňom. To je pravá sloboda. Túžba ležať celý deň nie je slabosť. Je to príležitosť pre tvoju dušu na to, aby sa ozvala. Možno nikdy predtým si nezažil tento druh pokoja, ale práve v ňom sa ukrýva tvoja cesta. Tak ako sa stromy na jeseň zastavia v raste a odhodia staré listy, aj ty môžeš tento čas využiť na to, aby si sa vrátil k svojim koreňom. A keď sa opäť postavíš, budeš silnejší. Ale nebudeš to ty, kto si bol predtým. Budeš to ty, kto objavil svoju skutočnú podstatu. Možno si sa obával ticha, ale teraz vieš, že je to miesto, kde sa rodí nový život. Možno si sa bál zastavenia, ale teraz vieš, že je to práve tá pauza, ktorá ti dáva priestor na to, aby si sa stal celistvým. Keď sa zastavíš, keď sa spojíš s tým, čo je v tebe, začneš objavovať, že tento proces nie je koniec, ale cesta. Cesta k tebe, k tvojej pravde.